Po spomienke na jubilejné 30. výročie od dnešnej revolúcie sme tu s novinkami zo sveta domáceho športu. Vítajte pri jeho sledovaní. Rekordná návšteva na pohárovom zápase Partizán Slovan po výsledku 2-5 videla, že domáci káder spĺňa kritéria akurát v druhej lige. V dohrávanom zápase 4. kola o slovenský pohár Partizan Bardejov ťahal za kratší koniec povrazu so Slovanom Bratislava. V domácom drese chýbala opora zadných radov, Berežný po červenej karte a majstrovskému týmu odišli reprezentovať svoju vlasť štyria: Slovák, brankár Grajf a traja legionári. Aj tak udreli hneď v úvode, čo prekvapilo nielen hráčov v bielých dresoch Partizana, ale aj fanúšikov či príležitostných návštevníkov. Po gole Rataa, ktorého neustražil Bartek, už o 2 minúty Daniel vyhral šprint s Jansom. Poslal druhú vizitku do siete brankára Dlugoša. Ten len nechápavo krútil hlavou nad bezmocnosťou kolegov v defenzíve. Po 20 minútach už bolo 0-3, keď Ľubičič hlavičkou si takto namieril do brany. No a po pol hodine Janso s Brigantom ponúkli loptu Danielovi, pridal štvrtý gól a bolo po zápase. Aspoň ešte do polčasu Horodník upravil na 1-4. Odpoveď prišla hneď v úvode druhého polčasu. Dražič dal 5. gól, keď mu nestačil Rošev. V tejto časti hry súper hral s minimálnym nasadením. Využili to domáci, aspoň z časti si vylepšili umelecký dojem. Fanúšikovia po druhýkrát zakričali gól. Po faule na Milunoviča Horodník to z pokutového kopu namieril presne do spojnice brány a uzavrel skóre Partizan Slovan na 2-5. V ďalšom kole majstrovský tým bude hrať s Žilinou. Teraz si mnohí hráči Partizana určite uvedomili, kde vo futbalovom kumšte patria. Nie každodennou spoločenskou či športovou udalosťou v našom meste je, aby sme sa tešili na takéto emócie. To sa tak stalo pred zápasom Partizan Slovan, ako aj v priebehu či po udalosti. V pohotovosti boli takmer všetky záchranné zložky, veď človek nikdy nevie. Okolo 3000 ľudí na tribúnach konečne preverili rekonštruovaný štadión. V hľadisku je okolo neho panovala nálada, tak ako sa patrí na spoločenskú zábavu, ako na kermeši či hodoch. Veď šport je v prvom rade pre divákov, spolutvorcov. Tých na štadióne zmrazilo úvodných 30 minút na trávniku. Slovanisti dali 4 góly po sebe, ešteže Horodník stíšil bolesť. Cez prestávku sa nabudili nielen hráči, ale aj mnohí fanúšikovia a bolo sa na čo pozerať. Hostia výrazne ubrali na iniciatíve, no domáci sa presvedčili o tom, aký je rozdiel medzi futbalovou hrou v ich podaní a mužstvom Slovana, ktoré sa snaží presadiť v Európe. Po zápase pod vedením arbitra Dohála to vyzeralo ako na kolotočoch Bardejovského jarmoku. Desiatka kamier, fotoaparátov, zážitkov bolo neúrekom. Prišli zvedavci z blízkeho okolia, no aj z Prešova a Košic. Fotky na pamiatku 16. novembra 2019 zo zápasu o slovenský pohár Partizan Slovan budú mať neskutočnú hodnotu pre malých i veľkých. Tu sú slova tých, ktorí formovali priebeh udalosti na trávniku. Očakával som taký priebeh, odohrali sme 3 kvalitné zápasy o body v druhej lige. Zvládnuť zápas so Slovanom bolo náročné, čo bolo vidieť na pohybe pri veľkom rešpekte. Súper nás vytrestal z každej situácie, no aj my sme sa otriasli a boli aj góly z brejkov. Ten zápas bol už veľmi skoro rozhodnutý. Dali sme 4 góly. Aj domáci dali góly. Všetko to bolo tak, ako malo byť. Výborná atmosféra, veľa divákov. Na východ rád prídem. V reštaurácii nechybalo bohaté občerstvenie pre pozvaných i okolo idúcich. Sponzorov bolo neúrekom. Treba len veriť, že cez zimné mesiace sa ukážu ako mecenáši Partizána.
Do januára je ďaleko. Uvidíme. Slovan Bratislava je značka v niekoľkých športoch. Reprezentuje Slovensko. Aj naše mesto by potrebovalo reprezentatívnu športovú značku. Vybudovať ju nebude ľahké. Pod záštitou prešovského klubu Krasov Prešov sa na Bardejovskom zimnom štadióne uskutočnili preteky slovenského pohára v krasokorčuľovaní. Pre rekonštrukciu zimného štadióna sa prešovský pohár už druhú sezónu v rade neuskutočnil v metropole Šariša. Bardejovčania nemali na tomto podujatí zastúpenie. Uplynulú sobotu do Bardejova zavítali krasokorčuliarky a krasokorčuliari, ktorí si zasúťažili na 43. ročníku ceny mesta Prešov. Zastúpené boli všetky vekové kategórie, od žiackých až po seniorské. Organizátori privítali viac než 100 účastníkov, ktorí sa predstavili v 18 kategóriách. Organizujeme už 43. ročník ceny mesta Prešov, bohužiaľ v Bardejove, lebo nemáme zimný štadión. Účasť je bohatá, oproti minulom roku máme viac pretekárov, sú z 15 klubov Slovenska a prídu aj pretekári z Polska. Súťaž začala ráno o 7. kategóriou najstarších adulťakov, to sú dospelí, ktorí začínajú v neskoršom veku korčulovať, a potom od maličkých 7-ročných až po juniorky a juniorov do 18 rokov. Zatiaľ sa nám darí celkom dobre, stanovené ciele sme splnili a najmladšie deti v kategórii Nadeje 7, Simonka Zeleniáková, a v kategórii mladšie Nadeje B, Karolina Onofrejová, skončili na 3. mieste, takže sa tešíme aj z výkonu, aj z umiestnenia. Dobre, veľmi. Páčilo sa mi to a som rada z tej jazdy, čo som teraz zajazdila. Sťažené tréningové podmienky má organizátor podujatia Krasov Prešov už druhý rok, odkedy je zimný štadión v stave rekonštrukcie. Za tréningom musia dochádzať desiatky kilometrov do okolitých miest. Tým, že nemáme športovať, je to veľmi ťažké. Ako aj v rámci celého Slovenska máme dosť málo tréningových hodín ako ľadu, pretože viete, na zimnom štadióne existujú hokejisti. V dnešnej dobe vznikajú aj 2-3 kluby na jednom zimnom štadióne a tým sa triešťa hodiny ľadu, takže ich nedostatok. To, že v Prešove ho nemáme, tak dochádzame minulý rok aj sem do Bardejova, teraz tohto roku do Sabinova. Už od minulej sezóny sa výkony súťažiacich hodnotia novým systémom. Kým tento systém je pozitívnym impulzom vpred, tak na úrovni podujatia sa nepriaznivo podpísala jeho atmosféra, spôsobená slabou divackou kulisou. Je to na všetkých veľkých cenách v rámci Slovenska, toho slovenského pohára. Je účasť väčšinou rodičov, rodín a známych. Deti prídu zo škôl pozrieť, keď ich spolužiak jazdí. Ale nečakajme, že budú plné štadióny. Rozhodcov máme rozdelený na dve časti. Jednak je to technický panel, ktorý hodnotí technickú stránku. To sú všetky komponenty a prvky, ktoré sú povinné v jazdách. Tie majú pevnú hodnotu, ktorú pretekár urobí. A potom sú to rozhodcovia, ktorí hodnotia prejav, korčulovanie, choreografiu. A to je tá druhá známka, tak niekedy to bol takzvaný umelecký dojem. Krasokorčuliarská príprava okrem tréningu na ľade zahŕňa aj zvládnutie gymnastických prvkov, tanca, kondičných tréningov a rozvoja pohybových zručností. Oproti minulosti sa náročnosť tohto športu rapídne zvýšila. Vôbec sa to nedá už porovnať, pretože kedysi v juniorkách, čo ste pred chvíľočkou videli, skákali jednoducho axla dvojitého Salchova, a v dnešnej dobe už sú tam trojité skoky. Je dvojitý axel už je podmienkou, čo nebolo vtedy. A technikou korčulovania je vývoj veľmi ďaleko vpredu. Aj keď záujem o krasokorčulovanie každý rok rastie, tak budúcnosť slovenského krasokorčulovania je ohrozená. Je to trošku biednejšie so seniorskou reprezentáciou, pretože Rajčová, ktorá bola dlhoročná reprezentantka, pravdepodobne končí aktívnu činnosť, takže nasledujú juniorky, ktoré sa musia presadiť v seniorskej kategórii, a je to veľmi ťažké v rámci Medzinárodnej únie, pretože oni tam musia splniť technické podmienky. Šachisti Bardejovského šachového klubu ani v treťom kole nevyhrali. V druhej lige si Kežmarok odniesol 2 body. Bardejovský šachový klub sa v treťom kole skupinovej druhej ligy Východ prvýkrát predstavil za domácimi šachovnicami a prehral s Kežmarkom 3-5. Za 8 šachovnic sa posadili Alena Mrvová, Dominika Ferková, na tretej Jan Veselovský, Peter Lihosit, Adrian Angelovič, Kristian Kapec, na siedmej Jan Brodzák a Jan Ondík. V priebehu hry sme na chvíľu vyrušili domáceho šachistu za štvrtou šachovnicou, ktorý patrí k staliciam kráľovskej hry. Takže ešte to ťažko posúdiť,
to tak po dvoch, troch hodinách sa potom už ukazuje. Sme prehrali s tými, čo sú prví, Vargecani, a potom sme hrali v Gelnici a vybojovali sme aspoň remízu. Prehrávali 3-1 a potom zabrali kolegovia. Tá generácia staršia, čo už to zahrali veľa, a zase mladí veľmi rýchlo napredujú dnes, s počítačmi to ide ináč ako kedy. Tá problém je, že tí mladí odchádzajú väčšinou na školy a tým pádom Bardejové končia. Bardejovčania prehrali, keď po jednej výhre si po bode pripísali Mrvova a Veselovský. Polboda za remízu získal Brodzak a podobne nerozhodne skončila partia aj pre Ondika. Po prehre v Margecanoch a remíze v Gelnici je Bardejov na predposlednom 11. mieste. Pri základnej a materskej škole pod Vimbargom pracuje Centrum voľného času. Venuje sa zaujímavej technickej činnosti, raketám a lietadlám. Tak sa poďme pozrieť do ich tvorivej dielne. Bardejovské združenie modelárov vzniklo v roku 2010. Tento atraktívny šport technického charakteru má v meste bohatú tradíciu. V skromných podmienkach pokračuje pod vedením zanieteného odborníka. Máme vždycky tak okolo tých 10 žiakov, aj ako na rok školský. S väčším počtom je ťažké pracovať, pretože tu sa musíte venovať kvôli materiálu, to znamená, reže sa tu píly, lepí a tak ďalej. Letecké modely začíname robiť ako prvé, pretože na obyčajných tých malých hazadielkách, lietadielkách sa dokážu deti naučiť základy aerodynamiky, ďalej spracovanie dreva, brúsenie, rezanie, čo ja viem, malovanie, kreslenie. Proste je to veľká škála tých všetkých technických činností, ktoré to dieťa sa tu naučí. Nehovoriac o tom, že tu máme deti, ktoré sú od prvého ročníka, ktoré ešte nevedia matematiku, čiže sa tu učia aj deliť, merať a tak ďalej. Proste je to super. V Prešovskom kraji máme 5-6 klubov takých, kde sa zaoberajú s deťmi. Čiže prvý je Prešov, čo aj Stropkov bolo, Košice sú, my sme ako Bardejov, takže ročne absolvujeme tak zhruba okolo tých 15-20 súťaží, len či ste toto v kraji. Mimo toho chodívame na svetové poháre. To už sú trošku vyššej úrovne. Ako prvý v podstate 4 roky dozadu zhruba začínal Dušan Udič, ktorý doniesol takisto z majstrovstie sveta, z majstrovstie Európy, ktoré boli v Lvove, v Polsku, doniesol takisto medaily, či v družstvách, alebo v jednotlivcoch, čiže to bol prvý. Čo sa týka Brezanyho a Fecka, tak títo sa zúčastnili pred minulého roku, teda v Polsku na majstrovstvách sveta, tohto roku boli v Rumunsku na majstrovstvách Európy. V ostatnom období sa na svetových letiskách presadili aj dvaja členovia združenia modelárov. Letel som v kategórii S6A a S4A. A v tých kategóriách som získal 2 druhé miesta. Potom som išiel na majstrovstvá Európy v Rumunsku. Súťaží sa v podstate trvanie dĺžke letu. Súťažil som v kategórii S3A, čo je vlastne na vrátne zariadenie sa používa padák. A ako umiestnili sme sa v týme druhý na majstrovstvách Európy v Rumunsku. Na tých majstrovstvách Európy som bol nominovaný aj do kategórie S7, čo je vlastne maketa. Vyrobíte reálnu maketu nejakej rakety a predvedete ten štart pred nejakou komisiou, ktorá vám hodnotí celkový vzhľad rakety, let, návratné zariadenia. Takisto patrí veľká vďaka mestu Bardejov, pretože na projekty, ktoré som dával, tak napríklad na ten svetový pohár, tak musím poďakovať, vždycky nejakú tú určitú čiastku dostaneme, takže môžem s tými deťmi, s dvoma, s troma vycestovať na tie svetové poháre. Hokejoví mladší žiaci sa usilujú o účasť medzi najlepšími v regióne. Vyhrali na Trebišovom. V 11. kole hokejovej ligy mladších žiakov športové hokejové triedy Mládež HC46 Bardejov sa stretli s rovesníkmi z Trebišova. Naše zábery sú zo záverečných minút stretnutia šiestakov. Domáci za stavu 2-2 ubranili zo pár nájazdov Zemplínčanov a pustili sa do rozhodujúceho tlaku. Pred bránou Trebišova bolo horúco a vyplatilo sa. Zaútočili z posledných síl a takto sa im podarilo dostať puk do superovej brany na víťazstvo 3-2.
Tréner bol spokojný, veď ich cieľom je lepšie umiestnenie po základnej časti. Povedať, že sme hrali o tú prvú lepšiu šestku, takže je to dôležité víťazstvo pre chlapcov, že ukázali, že nikdy sa netreba vzdávať a bojovať až do konca. A tým pádom sme si trošku posilnili to umiestnenie. Pre tých chlapcov je to lepšie hrať s tými silnejšími supermi ako s tými slabšími. A sme tak na rozhraní toho 6. miesta, tak ja dúfam, že chlapci si to vybojujú a zaslúžia si hrať tú lepšiu šestku. Na záver pekného vystúpenia nezaškodí sa pozrieť ešte raz na rozhodujúce sekundy a emócie v podaní mladých hokejistov. Obsah športového spravodajstva sme naplnili. Ja sa s vami na dnes lúčim a vy si nenechajte ujsť náš výsledkový servis a pozvánky na pripravované športové podujatia. Na záver je pre vás pripravená tradičná rubrika Bez komentára, ktorá je bodkou za dnešným športovým spravodajstvom. Dovidenia opäť o týždeň.